Nočného briefingu ministra vnútra Roberta Kaliňáka, ktorý sa vyjadril k priebehu záchrannej operácie po zrútení vrtuľníka. Po ohlásení zranenia turistu, ktorý bol po niekoľkometrovom páde zo skalného brala, po príchode záchranárov hasičského záchranného zboru na miesto a kontakte s operačným strediskom bol vyslaný vrtuľník leteckej záchrannej služby za účelom prevozu pacienta nedaleko miesta nešťastia toho pacienta. Pristal vrtuľník, ktorý po krátkej chvíli a stabilizácii pacienta naložil a následne odletel. Toto sa všetko odohralo krátko po 10:30 v noci. Krátko po odlete počuli záchranári zvuky nepresne identifikovateľné a snažili sa skontaktovať s nemocnicou, či už v Banskej Bystrici, ktorá mala pacienta prijať, ako aj s ďalšími, ktorí bohužiaľ kontakt s vrtuľníkom stratili. Okamžite boli vyzvané všetky záchranné zložky, to znamená letecká patracia služba ministerstva obrany so svojím vrtuľníkom MI-17 z leteckej základne Sliač. Takisto z Bratislavy sme odleteli s našim záchranárskym vrtuľníkom, respektíve patracím vrtuľníkom Bell 429. Po krátkej spolupráci nad týmto územím s najväčšou pravdepodobnosťou približne pred 3/4 hodinou sa mohlo nájsť miesto, ktoré by mohlo vykazovať znaky takéhoto nešťastia. Nie je to samozrejme všetko ešte potvrdené. Opätovne v tejto chvíli robíme ešte jeden let, ktorý sa pokusí ešte bližšie naviesť záchranárov, pretože sme identifikovali presnú polohu, ale jednak je to mimoriadne neprístupný terén, je to kotlina, ktorá je vlastne tak veľmi v komplikovanom teréne postavená a ešte bude teraz pokus o posun navigáciu, padá hmla dole na Sliači, takže verím, že sa ešte o všetkom bezpečí podarí bližšie navigovať týchto záchranárov. V dvoch skupinách už na miesto vyrazila prvá prieskumná skupina o sile 7 mužov a ďalších 17 je už za nimi, ako náhle bude presné miesto identifikované postupne podľa jednotlivých záchranných zložiek, tak aby sa mohlo čo najrýchlejšie dostať, ak sa nájde to miesto vrtuľníka, k tým, ktorí boli v posádke tohto vrtuľníka. To sú predbežne všetky informácie, ktoré v tejto chvíli máme k dispozícii. Ďalšie, ako náhle budú nejaké. Záchranári sú z Popradu? Podľa mojich informácií je to popradská posádka, áno. Konkretizovať, tak príslušníkov polície je 50, hasičov je tu tiež cirka 50, plus sú tu samozrejme príslušníci horskej záchrannej služby, dobrovoľníci. Určite je tu pripravených cirka 150 ľudí na to, že môžeme pomôcť pri prepatrávaní, ak to bude potrebné. Zatiaľ ale sme navigovaní vrtuľníkom, takže robí sa cielené teda vyhľadanie pádu alebo miesta pádu vrtuľníka. Termovizná kamera, vlastne, že to je to termovizná kamera vo výške približne 2000 metrov identifikovala prvé stopy. V podstate v tom obraze to vyzeralo ako ešte či už tlejúci priamo alebo priamo tepelný zdroj, ktorý vlastne mohol tieto znaky vykazovať. Takže je predpoklad, že ak došlo k pádu k vrtuľníku, tak to miesto nešťastia bude pomerne rozsiahle, takže bude potrebné nasadenie aj veľkých síl a prostriedkov, vrátane policajtov, hasičov, záchranárov, dobrovoľníkov, ktorí už prišli, aj tým z Gabčíkova, komplexnej centrálnej záchrannej služby, takže sa bude prepatravať celý ten priestor, aby čo najrýchlejšie sme vedeli identifikovať tento priestor.